Na 2 ponožky. Slaninka. Okrem Siska sa stal môjim priateľom aj 2 ponožky. Z ruky mi síce ešte stále nežerie, ale jeho ostrý zrak a sluch ma vždy varujú, keď sa niečo deje. Tanka. Nie. Bizóny som tu nevidel. Je mi ľúto. Počkaj. Ste hladní? Ste hladní? Mám jedlo. Mám veľa jedla. Ja. Nič z toho, čo mi hovorili o indiánoch, nie je pravda. Nie sú to žobráci, ani zlodeji. A nie sú to žiadni strašiaci. Naopak sú zdvorilí a ich humor je mi blízky a páči sa mi. Naša komunikácia však ide pomaly a Tichého to zrejme trápi rovnako ako mňa. Ak aj robíme pokroky, tak skôr vďaka vzájomnému nedorozumeniu. Chcel by som sa spýtať na tú ženu, čo som našiel v prérii, či žije a čo s ňou je, ale to je vzhľadom na naše možnosti príliš komplikované. Jedno je ale jasné, nie sú tu bizóny a to im robí starosti. Včerajšia návšteva lepšie dopadnúť ani nemohla. Dokonca ma pozvali do svojej osady. Už sa na to teším.